Materská škôlka v Ružinovej je, chvála Bohu, zachránená. Ja sa za túto záchranu musím poďakovať aj pánovi poslancovi Bôcikovi. Ja poviem, že odohral sa tu taký veľký paradox, pretože pán Bôcik bol aj v mojom blogu obvinený ako niekto, kto je proti škôlke. Ja poviem, že vysvetlo, že to tak nie je, a bolo to úplne vlastne naopak. Takže táto škôlka je zachránená, zrekonštruovaná aj vďaka pánovi poslancovi Bôcikovi. Čo si na ňom cením je to, že aj napriek tomuto negatívnemu blogu, ktorý teda nemal všetky tie správne informácie, musím priznať, pán Bôcik mal teda tú odvahu a zatelefonoval mi. V priebehu niekoľkých hodín sme sedeli na káve a vysvetlili si to, že čo pre tú škôlku robí, a zopakujem ešte raz, aj vďaka nemu je táto škôlka zachránená, zrekonštruovaná, takže vďaka.